oceniť túto iniciatívu. Je to veľmi dobrý návrh zákona. Až mi je ľúto, že tu nie je viacej poslancov, pretože myslím si, že presne za toto sme tu platení, že aby sme prinášali to, čo nám chýba dolu a aby sme sa to snažili nejakým spôsobom skutočne racionálne riešiť. A ja som to niekoľkrát hovorila, že my tu na Slovensku stále vymýšľame teplú vodu, ale tá už bola vymyslená a niekedy sa treba pozrieť len za hranice, tam, kde dobré veci fungujú a proste preniesť to do tých našich reálií. A myslím si, že presne toto sa vám v tom návrhu zákona podarilo. My sme chceli urobiť niečo podobné inak, keď sme boli na ministerstve práce, pretože vtedy bratia Česi rozbiehali pilotný projekt týchto škôlok, rozbiehali to na ich ministerstve práce, pretože pochopili, že okrem toho, že sú ministerstvo práce, sú ešte ministerstvo pre rodinu. A presne sa snažili o to zosúľadiť ten rodinný a pracovný život a vymysleli to nádherne, lebo oni peniaze na to čerpali z Európskeho sociálneho fondu, lebo tam je prioritná os, ktorá má práve toto za cieľ, to znamená pomáhať zosúľadiť ten rodinný a pracovný život. A bola som sa pozrieť vtedy v tej škôlke, ktorá bola na tom ministerstve, bolo tam proste asi 6 detí celkom spokojných a šťastných a boli to všetko deti teraz zamestnancov ministerstva práce, ale to bol krásny príklad toho, ako proste ten štát vie ísť príkladom. A ako sa dá, presne, ako dokazovať, že sa dá a nie 6 hodín sa rozprávať o tom, ako sa veci nedajú riešiť. Takže veľmi, veľmi to oceňujem. A to vám tiež, teda myslím, že si to aj spomínala Janka v tej svojej reči predkladateľky, že teda uvažujete aj nad tým, že čerpať tie peniaze z toho Európskeho sociálneho fondu. Oni sa dajú inak dvojakým spôsobom potom, že jednak používať tie peniaze z tej prioritnej osy z osúľadovania rodinného pracovného života. A potom samozrejme máme ešte príspevok na starostlivosť o dieťa. To znamená, že v prípade, ak by to nebolo bezplatné tieto skupiny, tak tam je krásny priestor, ako dostať tie peniaze z eurofondu spôsobom, na ktorý bol v prvom rade teda určený. Tak vieme všetci asi, čo tu sedíme a asi aj tí, čo tu nesedia, že tých škôlok je akutný nedostatok a niečo s tým robiť musíme. Chcem sa opýtať na jednu vec, že to je jediná vec, ktorá ma mierne ruší a to sa teda teším, že si nás tak vyzvala, že aby sme diskutovali o tom, že ako by sa to dalo vylepšiť, lebo my sme teda pripravení toho posunúť do druhého čítania a možno, že tam sa venovať tomu, na čo sa chcem opýtať. Že medzi tými, ktorí môžu zriadovať a zakladať takéto detské skupiny, mi chýbajú fyzické osoby, lebo vy ste tam dali fyzické osoby len také, ktorých dieťa je v tej detskej skupine. A chcem sa opýtať, že čo vás k tomu viedlo, lebo ja osobne vo svojom proste poznám ľudí, ktorí práve že naopak už majú odrastené deti a majú založené opatrovateľské centra pre deti a super im to funguje a tiež akože majú super vzťah k tým deťom, lebo teda dôkazom sú ich dobre vychované odrastené deti. Takže či neuvažujete nad tým, že by ste tam proste nedávali tú podmienku, že len ak je dieťa tej fyzickej osoby v tej detskej skupine, že by ste to jednoducho otvorili pre fyzické osoby ako tak, lebo viem si celkom dobre predstaviť aj ľudí, ktorým nebolo dopriané mať deti, že práve že naopak, že možno by mali taký čistý cieľ, že ako sa starať o deti iných ľudí. A chcem oceniť tie, že neokliešťujete ten priestor vychovávateľov, ktorí môžu pôsobiť v takejto detskej skupine. Tiež si myslím, že je absurdné to dávať na nejaké profesie, lebo ja neviem, poznám inštalátorov, ktorí sú fantastickými otcami a kuchárky, ktoré sú výbornými matkami a tiež si nemyslím, že by tam mali byť proste nejaké obmedzenie v tomto smere, teda hlavne podľa profesí, čo si ale myslím, ale to je technická záležitosť skôr, že určite by mali mať, ja neviem, kurzy prvej pomoci a proste všetky tie veci, ktoré k tomu patria, ale predpokladám, že to je v tých podmienkach. A ešte chcem upozorniť na jednu vec, ktorú si nespomenula a ktorú podľa mňa tiež rieši tento váš návrh zákona. A ako tá situácia s tými škôlkami je natoľko zlá, že dnes proste matka, ktorá chce ísť pracovať, dá to dieťa hociaké operke bez ohľadu na to, či je to neurológ alebo vzdelaná alebo nevzdelaná, proste stačí nejaký referenčný list. Problém ale je, že tá operka častokrát robí na čierno tú svoju prácu, ona na to nemá oprávnenie, proste nie je SZČO, to znamená, že to je presne tá ekonomika, ktorú by štát nemal podporovať a máme ich veľmi veľa. Ja chápem na jednej strane aj tie matky, lebo keď to nevie vyriešiť štát, tak veľmi
veľmi, alebo samozrejme nižšia samospráva, tak ona si veľmi ťažko pomôže, tak sa potom uchýli aj k takejto veci. A to si myslím, že ten priestor týchto čiernych operiek by mohol pomôcť vyriešiť aj ten váš návrh zákona. Takže tí, čo sa skôr zaoberajú číslami a ekonomikou a tak ďalej, tak si myslím, že toto je akože dobrý argument, prečo pristúpiť k podpore tohto návrhu zákona. Ďakujem.